Takže priniesli sme aj štýlovku. Naozaj krásny telefón v Barcelone. Lenovo Vibe S1 Lite. Je to štýlový telefón, ktorý budeme predávať za 229 eur. Takže naozaj opäť taká agresívna cena v strednej triede. No o čom je tom telefón? V prvom rade design. Pekný, zakrivený zadný kryt. Dobre držiaci v ruke. Kovový rám. Takže to prevedenie toho telefónu naozaj veľmi pekné. No a opäť v cenovej kategórii za 219 eur Full HD 5-palcový displej, takže niečo, čo doteraz sme nemali. Veľmi dobrý výkon, 8 jadro, dobrý foťák, 13 megapixelový foťák s PDAF technológiou. No a tak ako sú ľudia zvyknutí, Dual SIM LTE, možnosť rozšírenia o microSD kartu, takže žiadny kompromis v tomto. Lenovo Vibe S1 Lite od apríla na Slovensku za veľmi dobrú cenu na to, ako je nabuchaný ten telefón a aký má dizajn.